Som rád, že som sa konečne dneska zastavil. Vážené dámy a vážené páni, milovníci výtvarného umenia, priatelia, rodina, noví kamaráti, noví známi a všetci, čo ste sem ráčili k nám prísť na naše pozvanie. Veľmi rád vás vítam v priestoroch Budatinského hradu na finisáži 10. ročníka medzinárodného sympózia Terchovská paleta, ktorý sa teda každým rokom mení. Tento rok je to jeseň 2017. Pretože máme niektorých hostí zo zahraničia, budem rozprávať aj po anglicky. Niektoré moje slova budú zrozumiteľné, iné budú tzv. Tarzan English. I would like to welcome everybody here at the Budatin Castle. I'm very glad you came here, and especially the artists. They understand now, they are smiling, I'm happy. I would like to welcome you at the finishing vernissage international plenaire or symposium Terchovská paleta autumn 2017. I will speak Slovak and English time to time.